sám nikto nenájde šťastie, keď bude len pre seba hľadať, ale keď sú už dvaja a jeden druhému dožičia, tak je to o tých vzťahoch. Pred tými 25 rokmi sme sa stretli s priateľmi a snažili sme sa spoločne riešiť, ako môžeme pomôcť. Začínali sme úplne z ničoho, bez peňazí. Doslova pokus omyl neboli zamestnanci, ktorí by mali vyštudovanú sociálnu prácu. Takže v našom okolí, v našej doline začali pomáhať ženy, čo mali svoje rodiny, ale hlavne boli praktické. Veľmi nám pomohli Švajčiari. Švajčiarska organizácia Ja som Leben, možno podľa nich sme aj si zvolili ten názov Áno pre život, lebo nám hneď dali prvé také formuláre, čiže zhľadať ako nejakú tú anamnézu každej tej ženy. Za tú dobu sme pomohli vyše 1000 žien a deťom. Vďaka tomu sa mohlo narodiť cez 70 detí v tom našom zariadení. Ale mnohým ženám sme dali takú nádej, že sa dá žiť aj ináč. Najlepším ako pozitívnym ukazovateľom je, že cez 90% žien a detí nešlo do ďalšieho zariadenia, ale našli si svoje miesto v spoločnosti, buď sa vrátili do svojho okolia, a dokonca mnohé ostali v tej našej rajeckej doline. Našli si prácu, majú zázemie, čiže to Áno pre život je taká jedna veľká, veľká rodina. Aj Fórum života má už 20 rokov a dá sa povedať, že tá myšlienka bola v sieťovaní organizácií, ale aj jednotlivcov v oblasti advokácie ľudského života, prevencie. Keď už zlyhá aj advokácia, aj tá prevencia, tak konkrétne pomáhať. Takže aj za tých vyše 20 rokov sme vytvorili sieť pomoci a nakoniec aj toto tu, kde teraz sedíme, je myšlienka rodinného centra, kde tu spolupracujú rôzne organizácie. Majka z nášho regiónu, ktorá bola na vozičku, tak mala taký talent, že piekla medovníky a krásne ich zdobila. V rámci pracovnej terapie chodila ku nám do Áno pre život a učila ženy piec a zdobiť a potom sme vlastne tie medovníky predávali. Labore, tento sociálny podnik, ktorý vznikol v roku 2019, na konci roka 2020 sme začali prevádzku. Najprv v Rajci s výrobou, no a s cukrárničkami, aj ktoré sa tu nachádzame v Žilinských radostiach. Práve aj to labore dostalo ocenenie za verejné dobro. A to je veľmi dôležité aj do budúcna. Že spojiť sa s tými, ktorí chcú v prvom rade, ktorí vedia a pre tých, ktorí to najviac potrebujú.